Tento kopec Bielý vrch má úplne zmiznúť a miesto neho má vzniknúť kráter asi 700 x 800 metrov na ploche a do hĺbky viac ako 200-250 metrov. A niekde za týmto kopcom s menom Zlatý vršok by mala byť obrovská luhovacia halda, kde sa bude tá vyťažená ruda preplachovať kyanidmi. Takéto zámery cyperskej spoločnosti EMET Slovakia, ktorá plánuje v okolí mesta Detva v lokalite Biely vrch ťažiť zlato, vyvolali medzi obyvateľmi dotknutých samospráv vlnu odporu. V tomto štádiu, v ktorom sa teraz nachádzame, jediné, čo je isté, je ložisko. Tuto je Biely vrch, toto je zatiaľ projektovaný tvár lomu. Vnímam to rovnako ako veľká väčšina obyvateľov Podpolania, a to jednoznačne negatívne. Spustili sme petíciu, na tej petícii je už vyše 11 000 podpisov. Neverím, že by sa tu našiel človek, ktorý by chcel, aby sa tu ťažilo to zlato. Na Slovensku sa zlato týmto spôsobom zatiaľ neťaží. Skúsenosti a dokumentácia zo zahraničia však potvrdzuje, že povrchová ťažba zlata a vytvorenie lomu zmenia ráz krajiny, v ktorej sa ťaží, na nepoznanie. Tí ľudia dneska naozaj dbajú na to, v akom prostredí žijú a snažia sa vyvarovať jednoducho takýmto nejakým zásahom do tej krajiny, ktoré by mohlo ovplyvniť či už turistický ruch alebo kvalitu ich bývania. Ložisko vznikne tam, kde ho príroda vytvorí. V našom prípade môžeme hovoriť aj trošku o šťastí, že sa to ložisko nenachádza niekde v zastávanej oblasti, v blízkosti obydlí. Keď si zoberieme, že tu na tomto peknom Podpolaní, kde je pekná príroda, kde sú chránené krajinné oblasti, nám niekto vykope minus 300 metrov jamu. Ja nie som odborník, ale osobne si nedokážem predstaviť, čo to spraví so spodnými vodami. Keď mi v susedstve niekto spraví 300-metrovú studňu, tak z mojej 12-metrovej studni sa pravdepodobne stratí voda. Keďže zlato sa vo vyťaženej rude nachádza len v malých množstvách, podľa spoločnosti EMET Slovakia je zlato možné získať jedine prostredníctvom metódy tzv. Kyanidového lúhovania. Vznikne lúhovacia halda, kde sa používa nízko koncentrovaný roztok kyanidu, ktorý získa to zlato, naviaže na seba to zlato, ide do upravárenského procesu a vlastne odtiaľ sa to zlato spätne získa. Nachádzame sa v priestore, kde by mala byť tá samotná luhovacia halda. Medzi jedným kopcom s menom Zlatý vršok, ďalší má názov Švošť. Toto má byť celé vyplnené tou luhovacou haldou, ktorá by mala mať rozmery zhruba 1250 x 450 metrov neznámej výšky. Výška tej haldy bude zhruba 50 metrov. 50 metrová halda. To je dosť vysoké, ale... Tak je to materiál, ktorý sa vyťaží a musí sa niekde uskladniť. Má tu vzniknúť 30 miliónov tón skládky, ktorá je podľa platných predpisov banských klasifikovaná ako skládka nebezpečného odpadu. Pre lepšiu predstavu, väčšinou ľudia poznajú skládku neďaleko Žiaru nad Hronom a táto skládka má byť trojnásobne väčšia. Tam v pozadí vidno obec Dúbravy, ktorá by bola teda v tesnej blízkosti luhovacej haldy. Vzadu už vidno masív Poľany, čo je tá chránená krajinná oblasť. Najväčšie obavy však vyvoláva samotné používanie a manipulácia s jedovatou látkou kyanid, a to vo voľnej prírode. Kyanid, vieme, že teda je to dosť známy jed. Najznámejší je možno cyankáli a v takomto rozsahu vo voľnej prírode je to absolútne nepriateľné. Je to síce technológia, ktorá má určité rizika, tak ako každá iná priemyselná aktivita, ale pri správnom manažmente je práve pomocou tejto technológie možné účinne získať zlato a zároveň bezpečne. Zo zahraničia sú známe havárie, ktoré sú z konca 90. rokov, už po roku 2000, ktoré sa udiali. Čiže aj napriek tomu, že samozrejme banský priemysel prešiel modernizáciou, dbá sa väčší dôraz na práve ochranu životného prostredia, aj napriek tomu stále prichádza k nejakým haváriám, k nejakým technologickým poruchám, ktoré následne ohrozujú životné prostredie, väčšinou teda pôdu alebo vodu. Práve kvôli tomu, že v minulosti sa stáli rôzne havárie vo svete, kde kyanid unikol do prostredia, sa prijali rôzne legislatívne opatrenia, aby sa
toto riziko eliminovalo na čo najnižšie možnú mieru, respektíve aby sa vylúčilo toto riziko. Vy viete vylúčiť, tak sa vylúčiť. Nič sa nikdy nedá vylúčiť, hej. Môže spadnúť meteorít a dopadneme všetci ako dinosaury. Najmä obavy z ekologických dopadov ťažby na okolitú prírodu, dotknuté samosprávy, kde žije spolu 18,5 tisíc obyvateľov, s ťažbou zlata povrchovým spôsobom a kyanidovou metódou nesúhlasia. Náš názor obce Očova, a v podstate aj môj osobný, je taký, že sme proti tejto ťažbe zlata. Mestské zastupiteľstvo v Detve prijalo uznesenie, v ktorom vyjadrilo nesúhlas s ťažbou zlata kyanidovou metódou kyanidového luhovania, prípadne nejakou inou chemickou technológiou. Aj sme sa nadiali, že Slovensko príjme taký zákon, ktorý im zakáže prakticky ťažbu zlata týmto spôsobom kyanidmi. No, bohužiaľ, zatiaľ to majú len Češi a Maďari, naša republika sa k tomu nepridala. Ministerstvo životného prostredia zatiaľ o takomto zákaze neuvažovalo, a to predovšetkým preto, že každé povoľovanie práve takejto ťažby alebo ťažby takouto formou podlieha veľmi prísnemu hodnoteniu zo strany Ministerstva životného prostredia a ministerstvo veľmi citlivo posudzuje akékoľvek takéto povolenie. Deje sa tak v rámci procesu EIA alebo posudzovania vplyvov na životné prostredie. A práve to žiadajú dotknuté obce uskutočniť ešte predtým, ako dostane spoločnosť EMET Slovakia právo na dobývací priestor. Má v udeleniu dobývacieho priestoru predchádzať posudzovanie vplyvov na životné prostredie EIA? Určite má. Ja považujem osobne rozhodnutie o dobývacom priestore za jedno najdôležitejšie rozhodnutí. V tomto prípade vzniká banské právo. Pred vznikom tohto banského práva nemá organizácia, ktorá má zámer ťažiť, žiadne práva ku ložisku. Tie dostane práve určením dobývacieho priestoru. Hlavný banský úrad nemôže súhlasiť s požiadavkou mesta Detva, aby sa posudzovanie vplyvov navrhovanej činnosti na životné prostredie imperatívne vykonávalo pred konaním o určenie dobývacieho priestoru. Tak pokiaľ chce aj obvodný banský úrad, aby sa naozaj objektívne mohla samospráva vyjadriť, tak tento proces posudzovania vplyvov na životné prostredie je potrebné vykonať. Banské úrady s nami nechceli komunikovať osobne, ale len prostredníctvom písomných stanovísk. Podľa nich si môže údajne samotná ťažiarska spoločnosť zvoliť, kedy bude robiť EIU, či pred určením dobývacieho priestoru, alebo pred ďalším krokom, ktorým je povolenie samotnej banskej činnosti. Organizácia EMET sa rozhodla, že posudzovanie vplyvu navrhovanej činnosti na životné prostredie bude zabezpečovať pred povolením banskej činnosti. Považujem toto stanovisko za tendenčné a naozaj jeho hlavným účelom je zabezpečiť, aby banský podnikateľ získal banské právo. Stojí vám to za to, aby ste upokojili treba tú verejnú mienku, že urobíte tú EIU ešte pred dobývacím priestorom? Toto je znovu rozhodnutie na orgánoch, ktoré o tom rozhodujú, nie na nás ako firme. Oni povedali v písomnom stanovisku, že vy ste si vybrali, že to urobíte až pred banskou činnosťou. Zákon hovorí to, že je to potrebné k určitému termínu. My ten proces EIA budeme iniciovať možno v priebehu roka 2012, ak sa podarí nazhromaždiť všetky potrebné údaje. Je predpoklad, keby sa posudzovala tá jeho technológia v procese EIA, že by vzhľadom na vážne dopady vyplývajúce z umiestnenia banskej činnosti práve v konkrétnej navrhovanej lokalite dobývacieho priestoru by nebolo povolené. Svoje námietky v rámci konania o dobývacom priestore chcelo predložiť aj občianske združenie Podpolanie nad zlato. Oni zhodnotili, že teda podľa ich názoru a podľa banského zákona neprislúcha nám právo ako občianskému združeniu byť toho zúčastnený, čiže nás toho vylúčili. Voči rozhodnutiu obvodného banského úradu podalo občianske združenie odvolanie. Hlavný banský úrad v odvolacom konaní rozhodnutie obvodného banského úradu v Banskej Bystrici potvrdil. Postup, ktorým vylúčili občianske združenie z účasti na tomto konaniu, je podľa mňa v hrubom rozpore s Aarhuským dohovorom, ktorý predpokladá zabezpečenie účasti verejnosti vo všetkých rozhodovacích procesoch, ktoré môžu mať vplyv na životné prostredie. Vznik banského práva, uprednostnenie banskej činnosti oproti iným činnostiam na tomto území je veľmi vážnym dôsledkom, ktorý určite môže viesť aj k poškodzovaniu práv občanov. Občianske združenie podalo na banský úrad kvôli vylúčeniu z konania žalobu a o tom, kto má pravdu, tak rozhodnú súdy. Bohužiaľ sa nám zdá, že banský úrad skôr prihliada na záujmy súkromnej ťažobnej spoločnosti a
občan ťahá za ten kratší koniec a jeho názory nie sú brané do úvahy. Hlas občanov a samospráv sa však pokúša obmedziť aj Slovenská banská komora. Vadí jej právo veta, ktorým dnes môžu občania stopnúť ťažbu zlata nebezpečnými technológiami, ako je to v prípade kyanidového lúhovania. Chceme dostať na rovnakú úroveň právo štátu a právo zastupiteľstva po vecnej stránke, čiže aby zastupiteľstvo v akomkoľvek štádiu nemalo právo veta rozhodnúť o tom, že štát nebude môcť využívať svoje vlastné bohatstvo. Že to je vysokodemokratický princíp. Kto, ak nie ľudia, ktorí sú dotknutí a žijú v danej oblasti, ktorí majú byť ohrození, by mal rozhodovať o tom, či takúto aktivitu povoliť alebo nepovoliť. Keď takto pojmeme demokraciu, tak sa zastaví rozvoj spoločnosti. Pretože keď povie jeden človek jednoducho nechcem, alebo aj väčšina, keď povie jednoducho nechcem na základe nejakých demagógií, ktoré sa šíria, tak sa v podstate zastaví rozvoj spoločnosti. Vnímame to ako krok späť, ktorý nás vracia vlastne pred rok 89 a berie občanom práva vyjadrovať sa o svojom území. Slovenská banská komora s nami o detailoch ich zámeru odmietla komunikovať. Ministerstvá hospodárstva ani životného prostredia zatiaľ takúto zmenu zákona nepripravujú. Spoločnosť EMET Slovakia deklaruje, že ohľadom ťažby zlata v Detve je otvorená dialógu s verejnosťou o všetkých otázkach. My sa snažíme verejnosť informovať v každom kroku, kvôli tomu sme tu, u nás sú dvere otvorené pre každého, aby zistil, o čo ide. Otázne a nepochopiteľné je, prečo dialógu bránia banské úrady, ktoré o povolení ťažby rozhodujú. A koho záujmy ako štátne orgány by v konečnom dôsledku mali zastupovať. To, čo kedysi bolo všetko v rukách štátu, všetko mal pod kontrolou štát, aj benefit, aj rizika, aj všetko robil štát, tak dneska sa bavíme o tom, že toto je záujem komerčných subjektov. Ale napríklad naša legislatíva sa v mnohých prípadoch ešte stále k takýmto banským zámerom stavia, ako keby to bol záujem štátu. Podľa predbežných prepočtov spoločnosti pri súčasnej cene zlata by plánovaná hodnota celkovo vyťaženého nerastu v Detve činila 681 miliónov eur, z čoho však štát dostane len 13,93 miliónov eur. Otázne je, o akom záujme štátu sa tu potom hovorí. Jednoducho tí baníci si musia zvyknúť na to, že dneska v tom území nie sú sami a nemajú automaticky v tomto území prioritu. Je tu právomoc tej obce, v prípade, že nesúhlasí, má iný záujem s využitím tohto územia, aby povedala nie a zastavila takýto projekt.